vítam vás na tomto stretnutí, ktoré je súčasťou nejakého projektu, ktorom sa dozviem trochu bližšie za chvíľku. Som veľmi rád a ďakujem, že ste teda prijali toto pozvanie, že sa toho zúčastniť. Nebudeme určite dlhšie, ako bolo slubované, to znamená, že maximálne tie 2 hodiny. Dúfam, verím, že to bude zaujímavé pre všetkých nás, že sa dozvieme navzájom niečo o sebe a uvidíme, kam sa dostaneme. Ja som sám tiež zvedavý, že kam to vlastne celé povedie, táto naša diskusia. Takže potom poprosím teda kolegu pána Bilského, to vám môžem predstaviť, teda pán Bilský, ktorý je vlastne zo SOVI, ktorý vlastne ktorý sú nositeľmi tohto projektu. On nám teraz povie trochu viacej o tom, že v akom kontexte sa vlastne ideme trochu baviť tak širokom a potom si povieme niečo, čo sa vlastne chceme baviť v tom kontexte. Dobre, takže ďakujem pekne. Takže ja som Ľubo Bilský, som riaditeľ Slovenskej organizácie pre výskumné a vývojové aktivity, akronym teda máme SOVA z dvomi V. A ďakujem teda v prvom rade kolegom z FieldSK za spoluprácu, ktorú máme teda už dlhoročne a teda špeciálne v tomto roku chceme spolupracovať o čosi intenzívnejšie. To povieme ešte v tej súvislosti následne. A teda ďakujem aj za hosťovanie tohto eventu. My teda celé toto sme iniciovali, toto stretnutie s vami, s odborníkmi pôsobiacimi v oblasti kvantovej vedy, kvantových technológií, ktorí pôsobíte jednak tu na Slovensku, ale aj v zahraničí, na rôznych inštitúciách, aby sme urobili takéto networkingové podujatie za účelom výmeny informácií, porozprávaní sa o nejakej spolupráci, a to najmä s ohľadom na vlastne popularizáciu kvantovej vedy, kvantových technológií smerom k širšej verejnosti. Je to jeden ďalší projekt, ktorý je financovaný vlastne z plánu obnovy a je to v rámci výzvy, ktorá má práve za cieľ takéto sieťovanie sa so slovenskou diasporou. My sme teda ten náš projekt máme zameraný na sieťovanie sa s vedeckou komunitou, takže v rámci neho budeme organizovať viacero takýchto podujatí. Projekt beží vlastne do júna 2026. Budeme radi, teda, keď prípadne bude príležitosť na nejakú ďalšiu spoluprácu aj s vami pri nejakých separátnych ešte možno aktivitách aj bilaterálnych. Ale teda to, ako vidíme ciele toho projektu, tak naozaj je to, aby sme čo najviac využili aj nejaké skúsenosti a spoluprácu vlastne s našimi rodákmi, odborníkmi, vedcami, vedkyňami, ktorí pôsobia teda v zahraničí. Tu je vidno vlastne tie aktivity. Celkovo ten projekt, inak je to séria projektov, možno sa stretnete aj viaceré takéto podobné inštitúcie, ako sme my, majú tieto projekty. Spolu myslím, že 14 takýchto bežiacich projektov, každý je zameraný trochu inak. Takže a cieľom toho je, ako som teda povedal, najmä organizovať teda ten networking prostredníctvom organizácie rôznych podujatí. Takže tu sú načrtnuté podujatia, ktoré plánujeme organizovať my, čiže rôzne diskusné panely, networkingové podujatia, a potom aj samotné nejaké prednášky pre verejnosť so zameraním aj na mládež, čiže aj na školách, na stredných, vysokých. A teda cieľom je oboznámiť alebo robiť nejaký awareness raising vede ako takej a tomu networkingu a využitiu skúseností, možno aj nejaké inšpirácie a kariérnych príležitostí práve prostredníctvom zdieľania skúseností vás, vedcov pôsobiacich v zahraničí. Partnermi projektu, teda my sme ako SOVA koordinátor a partnermi je teda aj priamo Slovenská akadémia vied a teda cez úrad, cez predsedníctvo a ešte občianske združenie Žijem vedu. Tak moje meno je ako Ondrej Hovorka, hej. A ja som docent na univerzite v Southamptone. Ja som nikdy zo Slovenska neodišiel, ja som stále ako na Slovensku, len tu bývam občas. Ale čemu sa venujem je v podstate ako posledné 2 roky snažíme vyvíjať ako rýchlejšiu molekulárnu dynamiku cez strojové učenie. No a toto v podstate zahŕňa viacero tém, že tá molekulárna dynamika, či už klasická alebo ab initio, potrebuje nejaké force fields a tie force fields sa dajú naučiť. Ako často sa riešia empiricky, často sa ako riešia tak, že sa spájajú s nejakými
DFT modelmi a teraz taký prístup nový, a aby som to povedal, možno, že nie až tak nový, ale dosť aktívny prístup je cez nejaké tie neurónové siete, že sa tie potenciály, tie síly medzi atómami a učia cez tie neurónne siete a ako výhoda je, že to je rýchlejšie ako spúšťať tú kvantovku a nejakú cez tie modely v reálnom čase. Tak to je jedna možnosť. Druhé metódy sú nejaké ako zrýchľovanie, proste sa tá dynamika nejako učí ako v podstate náhrada integrátora v molekulárnej dynamike cez neurónové siete, hej. A to sa dá nejak robiť nejaké také coarse grainy nejaké, alebo také veci. No a vlastne, čo by som sa ja rád naučil, keď už som pri tom učení od tejto komunity, že či by nám nejako ten quantum computing vedel pomôcť zrýchliť tieto simulácie a jak by to fungovalo a takéto nejaké veci, no. Tak to je tá inšpirácia, ktorú mám, alebo tá motivácia, ktorú mám. Zdravím vás všetkých, volám sa Patrik a nachystal som si dokonca aj prezentáciu. Ja som teda postdoc na univerzite v Nottinghame vo Veľkej Británii. Ja som teda vlastne po maturite odišiel študovať do Prahy a potom po doktoráte som odišiel do Británie. Takže som naozaj Slovák, ktorý teda funguje a pôsobí v zahraničí. Ale mám nejaké väzby so Slovenskom. Konkrétne, čo sa týka všelijakých korešpondenčných seminárov. Tam som bol veľmi aktívny aj ako účastník a potom aj ako vedúci. Dokonca som chvíľu pôsobil aj v Slovenskej fyzikálnej olympiáde. Takže väzby na Slovensko mám a obzvlášť práve ako čo sa týka mladšej generácie. Každopádne, v Nottinghame som súčasťou týmu alebo konzorcia, ktoré sa volá QSIMFP, Quantum Simulators for Fundamental Physics, čo je súčasťou britského národného programu pre kvantové technológie. A vlastne v rámci tohoto národného programu, kde teda väčšina peňazí a energie ide teda naozaj do toho, aby sa Británia stala nejakým priekopníkom v kvantovej vede a kvantovom počítaní hlavne, tak časť prostriedkov bolo alokovaných na to, aby sme vlastne pomocou nejakých nových kvantových technológií dokázali posunúť vpred fundamentálnu fyziku. A tomu, čomu sa venujeme v Nottinghame, sú kvantové simulácie čiernych dier. Vlastne celý ten princíp je založený na tom, že keď si zoberiete propagáciu alebo pohyb vln na povrchu nejakej tekutiny, v mojom prípade je to teda supratekuté hélium, tak keď sa tieto vlny pohybujú keď sa pohybujú v héliu, ktoré prúdi, tak vlastne dynamika tých vln sa dá popísať nejakým efektívnym zakriveným časopriestorom a tým pádom vieme vlastne v pozemských podmienkach simulovať dynamiku zakrivených časopriestorov, napríklad takých, ktoré popisujú rotujúce čierne diery. A toto je experiment, ktorý som našiel vlastne, keď som prišiel do Nottinghamu a moja šéfka, profesorka Silke Weinfurtner, dokázala v takom vo veľkej vodnej nádrži vyrobiť vodný vír a dokázala ho popísať práve rovnicami, ktoré popisujú správanie sa polí v okolí čiernych dier. A experiment fungoval, boli na ňom namerané naozaj zaujímavé výsledky, ale teda mojou úlohou v Nottinghame bolo vlastne preklopiť tento experiment ku kvantovým tekutinám. Takže v našom prípade to bolo supratekuté hélium, ktoré teda existuje pri veľmi nízkych teplotách. A ja som teda vyštudoval fyziku nízkych teplot, takže moja úloha bola vlastne postaviť tento experiment. Vynikajúce bolo, že vlastne keď som začal pôsobiť ako postdoc, tak som dostal 2 doktorandov a jeden z nich je teda taký poloprofesionálny fotograf. Takže celý projekt, kedy sme vlastne začali stavať tento experiment až doteraz, kedy ho trebárs ukazujeme návštevníkom a tak ďalej, tak mám z neho miliardu fotografií, čož je teda jedna vec, ktorú teda môžem odporučiť. Ak sa vám dá, aj vo vašich laboratóriách alebo pri vašich projektoch, snažte sa robiť čo najviac fotografií. Naozaj to pomáha potom ďalej tlačiť nejaký impact. Takže toto je experiment, ktorý sme postavili v Nottinghame asi 2 roky dozadu. A vlastne celé je to založené na tom, že je to sklenený kryostat, do ktorého
vieme krásne sa pozerať. A tuto v strede vlastne vzniká supratekuté hélium pri teplotách asi 2 kelvinoch. A vlastne tým, že celý kryostat je zo skla, tak vieme priamo vysokorýchlostnými kamerami sledovať dynamiku povrchových vln. A vlastne to, čo sa nám podarilo, je, že v strede toho kryostatu sme vytvorili, voláme to kvantové tornádo, takže taký ako malý vír supratekutého hélia. A možno je to aj vidieť na obrázku, okolo toho víru sa pohybujú povrchové vlny. No a to, čo sa nám podarilo na konci dňa, je, že dokázali sme tie vlny detekovať s časovým a priestorovým rozlíšením a dokázali sme vlastne popísať, alebo ukázali sme, že tie vlny sa naozaj šíria nejakým efektívnym zakriveným priestoročasom, ktorý vlastne vytvára prúdenie okolo tohto víru. No a to sa nám potom podarilo publikovať. Mali sme šťastie, že nám prešiel článok v Nature. A práve akože snažili sme sa celkom aktívne teda vytvoriť nejaký dosah aj v médiách, takže sme veľmi aktívne oslovovali jednak zahraničné časopisy, ktoré popularizujú vedu a ja som teda veľmi drzo napísal do denníka N, či by mi nevedeli či by ma nevedeli vlastne vyspovedať o tomto výskume a povedali áno. Takže ak máte nejaké pekné výsledky, tak odporúčam, píšte do médií, oni sú celkom ochotní o týchto veciach reportovať. V druhej časti, možno budem trochu dlhšie, ospravedlňujem sa, by som rád hovoril trochu práve o popularizácii vedy, pretože vlastne to konzorcium Quantum Simulators for Fundamental Physics bolo založené na tom, aby na konci celého projektu sa tieto výsledky vlastne dostali do povedomia širokej verejnosti. A cestou, ktorú sme sa vydali tuto v Nottinghame, je, že sme začali spolupracovať s umelcami. A dostali sme na to nejaký rozpočet. Myslím si, že 6 umelcov navštívilo naše laboratória v priebehu posledných 2 rokov a vlastne aktuálne v Nottinghame v univerzitnej galérii beží výstava Cosmic Titans, kde je práve, myslím, že 9 umeleckých diel vystavených pre širokú verejnosť, ktoré sú teda inšpirované výskumom v našich laboratóriách. Toto je napríklad dielo, ktoré sa volá Ring Down a pozostáva z takých 2 zvonov, ktoré tu obiehajú vysokou rýchlosťou a malo by to vlastne simulovať obiehanie a nakoniec spojenie 2 čiernych dier. Alebo tu je dielo od ďalšieho umelca, ktoré sa priamo inšpirovalo tým, že vlastne vo všetkých experimentoch Nottinghame sa snažíme detekovať vlny na povrchu, či už klasických alebo kvantových tekutín a je to vlastne malá nádobka na vodu, ktorá je tuto postavená na reproduktore a vlastne tým, že reproduktor vibruje povrch hladiny, tak vieme, tak umelec teda reprodukuje tieto vlny na takom veľkom plátne, ktoré je osvetlené takým svetelným zdrojom. Súčasťou tejto výstavy je zároveň také návštevnícke centrum, Angier Visitor Center, kde sme sa podielali o mnoho viac na popularizácii vedy. Okrem toho, že sme teda interagovali s umelcami, tak sme sa snažili vytvoriť nejaké vlastné popularizačné projekty. A ja som práve narazil na projekt v Nemecku, kde na univerzite v Osnabrüchu sa podarilo postaviť interferometre alebo nejaké optické experimenty využívajúce LEGO. Vlastne, čo my sme urobili v Nottinghame, je, že sme zobrali dizajny týchto optických komponentov a začali sme ich nejako upravovať, vylepšovať. A podarilo sa nám teda postaviť Michelsonov interferometer, čiže vlastne zariadenie, ktoré používa rovnaký princíp ako detektory gravitačných vln. Na tejto interferometre sme dostali tiež nejaký funding, takže sa nám ich podarilo postaviť vo viacerých kópiách. Na to som mal samozrejme veľa študentov, keďže som na univerzite, tak presvedčiť študentov, aby sa prišli hrať s Legom, nebolo až také náročné. A vlastne s tými postavenými interferometrami sme prišli do galérie a podarilo sa nám vlastne zorganizovať niekoľko verejných demonštrácií a interferencie, takže vlastne vždycky sme propagovali tieto aktivity na sieťach, na stránkach univerzity a na každú tú demonštráciu sa dostavilo
medzi 20 a 30 ľudí, ktorí si mohli teda vyskúšať tieto interferometre, ako fungujú teda v naozajstnom živote. Dokonca minulý týždeň sme organizovali v Nottinghame workshop a veľmi zarytí teoretickí fyzici boli veľmi nadšení, keď dokázali vlastne, keď mali príležitosť sa trochu pohrať s Legom a trochu sa aj naučiť o fyzike svetla. No a už by som to veľmi rád uzavrel, pretože už som veľmi overtime. A poslednú vec, ktorá teda je naozaj kvantová, je, že v rámci výstavy sme postavili podobný interferometer, ako sú tie Michelsonové interferometre z Lega. Kúpili sme vlastne Quantum Optics Kit od Thorlabsu, čo je teda dodávateľ optických komponentov. A oni teda ponúkajú už vlastne vyvinutý a veľmi dobre premyslený interferometer, ktorý využíva interferenciu jednotlivých fotónov. Takže vlastne pošlete, vlastne to, čo tu ukazujem, je vlastne ten interferometer, kde vlastne vznikajú jednotlivé fotóny, sú tam teda detektory fotónov a viete vlastne demonštrovať, ako v interferometrii dokáže fotón interferovať sám so sebou. Čiže je to niečo, ako keby ste ukazovali princíp Schrödingerovej mačky. Tento interferometer je teda trochu drahší, on stojí myslím, že 35 000 eur, ale môžem povedať, že verejnosť bola veľmi zaujatá tým, keď sme ho ukazovali a vlastne my sa teraz snažíme ho teda ukazovať cez tieto verejné demonštrácie pomerne pravidelne v galérii a funguje to veľmi pekne. Dobre, týmto by som vám chcel poďakovať za pozornosť. Ako ja robím nejakú supravodivosť a supravodivosť je celkovo kvantovo-mechanický fenomenón, hej? Akože najväčšia kvantová koherencia je v cold atoms a supravodivosti a teda aj v supratekutom heliu. No a tie štandardné experimenty, ktoré ako sa vždy ukazujú, akože ferokundrácich ukazuje, že sa zoberie niečo, čo je s supravodičom, položí sa to na magnet, oleje sa to tekutým dusíkom a potom to levituje. A všetci sú z toho úžasnutí, že to je prvá vec. A druhá je, že tiež sa dá urobiť niečo akože vortex spinning, že sa zoberie kov, ktorý má dieru, položí sa na magnet a tým pádom, že tam ten vortex line sa musí pinovať, tak jak tu bolo ukázané na supratekutých vortexoch a keď by sa toto schladilo, tak tam by sa naopak ukázalo, že ten materiál sa od jedného nedá ako oddeliť a je to nejaký prejav jednoznačnosti voľnovej funkcie. Ale to je akože také celé, čo viem povedať ku kvantovej mechanike a niečomu, čo sa dá ukázať v princípe pred masou ľudí a potom akože sa dá nad tým hýkať a snažiť sa to dať vysvetliť, to neviem, či sa dá akože urobiť. Dá sa iba povedať, že prečo to asi je. No ale akože nikdy som na ničom takom ja verejne neparticipoval, takže nemám veľmi akože osobné skúsenosti, čiže neviem, že čo mám k tomu viac povedať. No a teraz ako môžete sa ešte niečo opýtať a Hej, no tak ja som momentálne staff member v CERNe, študoval som na matfize, venujem sa fyzike top kvarku a matfiz v Bratislave chodí na noc výskumníka a máme tam nejaké také veci, ktoré sa dajú ukazovať. Ono to nie je, ja by som to priamo, že kvantová fyzika, ale dosť to približuje to, čo robíme v CERNe. Čiže jedna z vecí, ktorá sa ukazuje, je, že sa zoberie starý televízor a magnet a že ako sa pokazí obraz, že ako sa vychyľujú nabité častice v magnetickom poli. Máme taký drevený model, niečo, čo nazývame, že Radfordov experiment, kde sa pustia guličky na nejaký zakrytý tvar a podľa toho, ako sa odrážajú, tak sa snažia deti ohadnúť, že aký tvar tam bol, čo vlastne ilustruje, ako my skúmame akože štruktúru hmoty. A ešte máme takú vec, že taký mechanický model urýchlovača, kde ľudia musia zdvíhať také časti, akože aby ukázalo, že potenciál sa zmení a musia sa zosynchronizovať, aby reálne urýchlili guličku, ktorá tam ide. Myslím si, že toto býva celkom dosť populárne, teda aspoň tých párkrát, čo som tam ja bol osobne. Zaujímavá vec, možno to je zaujímavé pre mňa, neviem, ako to je zaujímavé pre verejnosť, ale prvýkrát sa podarilo na LHC merať nejaké veci z základnej kvantovej mechaniky. Čiže merali sme entanglement v top-antitop kvarkovom systéme, čo je niečo, čo sa ani
neuvažovalo, že LHC fyzika bude na niečo takéto stavané. Neviem, či to je dostatočne zaujímavé, alebo je to tak abstraktná vec, že to by bolo pomerne náročné vysvetliť. Ale to je veľmi aktuálne a je to, myslím, že to zapadá do tej témy, že kvantová fyzika. Ináč by som musel si porozmýšľať, že CERN, akože CERN má veľmi veľa vecí, kde propaguje vedu, ale väčšina je takýchto nejakých vecí, kde sa ľudia s tým môžu hrať a len nejak ukazovať nejaké základné javy, ale konkrétne ten samotný výskum je pomerne ťažké predstaviť nejakou hravou formou alebo takou jednoduchou formou. Takže som Martin Plavel a tiež som študoval na matfize magistra, potom doktorát na SAUKE na Matematickom ústave a potom som išiel na postdoka do Zigenu a teraz som už v Hannoveri. A čomu sa venujem je istá matematika na pozadí kvantovej informácie, čiže namiesto používania Hilbertových priestorov všetko popisujeme cez usporiadané vektorové priestory a kužely. A výhoda je v tom, že potom veľa vecí prejde na konvexné programovanie a konvexnú optimalizáciu, ktorá sa dá riešiť numericky a tým pádom, keď niekto merá nejaký entanglement alebo nejaký experiment v kvantových sieťach alebo v previezaných systémoch, tak s týmto sa dá o tom povedať potom oveľa viac informácií, aká je tam efektívna dimenzia alebo nejaké ďalšie vlastnosti týchto systémov. Čiže je to hodne matematiky a nejaké programovanie. A samozrejme, niektoré výsledky sú analytické, niektoré sú numerické, niekedy musí človek dokázať niečo analytické, aby sa dostal k numerike a tak ďalej. Tiež dovolte mi veľmi rýchlo len predstaviť, čomu sa my venujeme. Ide o experimentálny výskum kvantovej optiky a tie platformy, na ktorých študujeme tú interakciu a kvantovú optiku a kvantovú fyziku sú chladné jonty v Pavlových pastiach, teplé atomárne páry, jontové molekuly. Odnedávna máme tu aj levitujúce nanočástice v optických pinzetách, takže nejakú optomechaniku a v podstate rôzne hybridné systémy kombinujúce tieto systémy. Len veľmi rýchla prezentácia, nechcem odbiehať, nechcem tu nejak prezentovať náš výskum. Ja teda pracujem na Univerzite Palackého v Olomouci, takže nesme ďaleko zo Slovenska. Rádi sa pridáme k rôznym aktivitám a zároveň sme tady už v podstate prepojení silne s Ústavom prístrojovej techniky Českej akadémie vied v Brne. V podstate máme jednu laboratóriu tam, druhé máme laboratórium veľké tady v Olomouci a ja vediem v podstate tým, ktorý tieto veci rieši. Tak len vám ukážem niečo, čo môže byť trošku relevantné možno pre tú popularizáciu, nie pre samotnú diskusiu nejakej zaujímavej fyziky. A rád by som vám, počkajte, skúsim nazdieľať. Takto. Nie sú to zase nejaké slajdy, podobne ako kolega predo mnou spomínal 20 minút pred týmto meetingom niečo pozliepané z toho, čo už niekde viselo. Tak len veľmi rýchlo takto, kde je ten Olomouc, Brno, čomu sa venujeme, Pavlové pasci, človek môže vidieť tady rôzne kryštály a ono to často tie samotné atomárne jonty, ktoré sú extrémne atraktívna, jedna z platform, ktoré sú v popredí, či už v realizácie kvantových procesorov alebo kvantovej metrológie, senzingu, čo sa veľmi ľahko dá prezentovať a veľmi rádi to robíme na YouTube, nájdete veľmi veľa obdobných videí z rôznych skupín v Nemecku, v Amerike, je levitácia nabitých prachových částic v Pavlových pastiach a takisto levitácia v optických pinzetách. To sú naozaj prenosné aparatúry. Nemám tu fotky, ale len tak pre pripomenutie, čo sú to tie Pavlové pasce, tak to sú v podstate elektrické takové sedlové potenciály, ktoré rotujú, nech v tej zápornej parabole to nevypadne. A z toho výskumu, ja to nechcem všetko preklikávať tu, len tak pre ilustráciu, naozaj snažíme sa posúvať tie hranice quantum to classical transitions, takže pozorujeme neklasické svetlo, trebárs z tisícok atómov, pozorujeme veľké pohybové stavy, trebárs tu vidíte, to je naozaj Fockov stav 60, jeho skutočná populácia, blízko 90%, to je fononový stav jontu v našej Pavlovej pasci. Ale prečo to spomínam? Pretože jonty sú v istom zmysle platforma
ktorá má unikátnu kombináciu tej hmotnosti, tých zachytených částic a tých pohybových frekvencií, to všechno spolu súvisí. Takto v skratke, tá lokalizácia je v řádu zlomkov vlnovej délky v tom kvantovom režimu, blízko toho základného stavu. A experiment, ktorému sa dlouho už tady venujeme, je priame zobrazenie pravdepodobnosti v priestore, to znamená vlnových funkcií, absolútna hodnotu na druhu, priame zobrazenie tých kvantových stavov na CCD kameru. Takže tak, jak ste zvyknutí treba z kvantovej optiky si kresliť nejaké hermitové polinómy, treba pre Fockové stavy a potom je ich pravdepodobnostné rozloženie, tak týmto spôsobom my sa snažíme roztvoriť ten wave packet, tú vlnovú funkciu a zobraziť ju, keď je na škále už za v podstate zobrazovacím limitom tej optiky na CCD kameru. To nie je niečo, čo by fungovalo naozaj už skutočne trebárs s Fockovými stavmi, tie meráme inými spôsobmi, ale trebárs ako základný stav pohybový, naozaj vakuový stav pohybu hmotnej částice, nie nejaký ekvivalent, jak to poznáme na fotónoch, ktorý je trošku možná istým spôsobom takový artificial, tí fotóny nemajú kľudovú hmotnosť, takže naozaj zobraziť kvantový stav tak, ako poznáme v učebnici, a to je naozaj unikátne možná v celej komunite. A i z toho popularizačného hľadiska ukazuje naozaj, že tie vlnové funkcie si nekreslíme len nejakým, nie sú iluzórne žiadnym spôsobom, ale naozaj odpovedajú skutočnému pravdepodobnostnému rozloženiu u tých hmotných částic. Tak to len ma napadlo, čo tak nejak súvisí. Nechcem prechádzať tie naše ďalšie smery výskumu, je toho viac. Možno ešte taká poznámka, z tých našich popularizačných aktivít sme univerzita, takže sa venujeme, tiež máme dni otvorených dverí, máme študentov, snažíme sa ich lákať všemožnými spôsobmi. Tak čo sa nám osvedčilo je tá autentičnosť toho prístupu, keď oni interagujú naozaj s doktorandmi, maximálne s mladými postdokmi. Už ja sa cítim, že som z tejto kategórie vypadol, aj keď stále som možná podobne mladý asi, ako je tady priemer, čo vidím nás kolegov, ale to pôsobí extrémne dobre. Aj keď nemajú ešte takový prehľad, nie sú schopní tak napsať táto kategória kolegov článok, obecný prehľad vo fyzike, ale tá autentičnosť, keď im to rozpráva tým stredoškolákom, skoro stredoškolák alebo magisterský študent, to sa nám extrémne osvedčilo. Tak to len taká poznámka na stranu, že to často ako prečí jakéhokoľvek rozhľadeného profesora u nás. No. Takže ako z toho, čo my sme schopní nabídnúť, sú experimenty prenosné levitujúcich nanočástic, či už v prachových částic, alebo SiO2 s nanometrovou veľkosťou, v stovkách nanometrov. A to je naozaj prenosné a je to iný typ levitácie, ako spomínali už trebárs kolegovia se supravodivými materiálmi a tak ďalej. Čiže, Lukáš, to je super, že takto priamo ponúkaš. A teraz v tej poznámke, čo si povedal, je to aj so študentom, hej? Že tá ponuka, že niekto prišiel, tak aj študenta ponúka. My tu nemáme tak moc študentov už na Slovensku. Hej, my tiež nie, ale ako pár tých, čo máme, tak tých si snažíme hýčkať tak, aby zostali a tých sme schopní naozaj aj niekde takto vyslať a funguje to naozaj veľmi dobre. Tu kolega, čo sedí napríklad vedľa mňa, je na toto výborný. On sa smeje. Nech prejde. Dobre, ďakujem, Lukáš, super zatiaľ. Neviem, či niekto chce niečo sa spýtať alebo niečo poznamenať. Môžem sa strašne rýchlo opýtať, tie jóny sú viditeľné voľným okom v tej aparatúre, alebo? Tak, jóny samozrejme sú známe tým, že sú viditeľné voľným okom. Keď sa pracuje trebárs s báriom, ktoré má ten hlavný prechod, to ich SP,
orbitálov na 493 nanometroch, kde to skotopické videnie, to videnie toho ľudského oka pri nízkych intenzitách naozaj má najväčšiu citlivosť. Jo? My pracujeme tu jednak s báriovými, jednak s kalciovými. Když chytíme viac tých báriových, tak aj s objektívom s relatívne nízkou numerickou apertúrou to človek vidí. Nicméně dlouho som práve pôsobil v Innsbrucku u Rainera Blata, tam sme mali vyloženie na toto zameraný setup. Viem, že aj Jonathan Home na ETH v Zürichu má setup, kde práve tie báriové jonty ľudia chodia a snažia sa vidieť voľným okom. Nie, že by bolo vidieť toho veľa, vidí človek slabúčku zelenú hviezdičku uprostred tmy, chvíľku si musí privyknúť na tmu, aby to fungovalo. K nám neustále chodili ľudia, včetne thajských princezén a neviem koho. Vlastne v tom Innsbrucku. Zase ste nám vypadli. Aj nad tým, teraz práve plánujeme nejaké experimenty s nejakými kolegami z Viedne, robiť priamo projekčné meranie na tých jontoch tou fotónovou detekciou v oku. Tak samozrejme to je zase v komunite, to už bolo rôznymi spôsobmi ždímané. No, skončím tu, to by bolo všetko na dlhšiu diskusiu. Neviem, čo kolega Patrik vlastne, či som zodpovedal, ale snáď hej. Bárium sa dá vidieť, hej, v skratke. Lebo myslím si, že to niečo také na noci vedy bolo úplne fantastické, keby ľudia mohli vidieť jednotlivé jóny. To už je pre nás ťažko prenosné, aj keď ľudia takové setupy majú, ale väčšinou to je treba niekde v múzeu. Viem, že ako v Mníchove majú v múzeu niečo podobné, a v tom Zürichu majú niečo, ale ako úplne prenosný setup, toto nechcem sľúbiť. To by sme museli tomu obetovať teraz mesiace úsilia non-stop, no. Ale tie prachové zrnká sú v pohode asi, hej? Tie sú triviálne a to naozaj šikovný človek môže, ani nemusí byť experimentátor v kvantovej optike, zobrať ako zicherku, ohnúť, pripojiť to na transformátor, pripojiť to do siete na 50 Hz a zachytí prach takto. Dobrý deň všetkým. Tí, čo ma poznajú, tak ahojte. Volám sa Daniel Reitzner. Začínal som v skupine profesora Bužeka, čiže u Mária tiež. Vyštudoval som teda kvantovú teóriu. Venoval som sa kvantovému počítaniu. Tam som bol dlhšiu dobu, naposledy som potom prešiel do Fínska na VTT, po niekoľkých postdokoch som prešiel do VTT, čo je Technologický inštitút vo Fínsku. Čiže tam som začal tak praktickejšie pracovať s kvantovými počítačmi, lebo oni mali vlastný. Najprv 5 kibitový, potom 20 a nakoniec som robil aj, nestiahol som už veľmi, ale mali tam 50 kibitový, aj majú ešte stále. Teraz v súčasnosti pracujem, volá sa to Cyber Security Hub, je to taký zaujímavý ústav, ktorý si založili rôzne české univerzity a venuje sa kyberbezpečnosti a je tam divízia, ktorá sa venuje kvantovej bezpečnosti, prevažne komunikačnej teda. A tam pracujem v rámci projektu CZQCI, čo je národný QCI projekt v Česku. Tak ja som Marian, ja som český postdoc na Slovenskej akadémii vied. Vrátil som sa z Viedne, kde som bol na Inštitúte vedy a technológií Austria na doktoráte z experimentálnej kvantovej fyziky, kde som sa venoval strong couplingu medzi spinom kvantovej bodke a jedným fotónom v supravodívom rezonátore. Teraz sa ďalej vrátim sa na Slovensko a plánujem sa venovať tiež kvantovým bodkám, ale trochu nechcem povedať teoretickejšieho, ale nejakého numerického simulačného pohľadu. Ahojte, som Matej, som tu doktorant, to Andrej Genier je môj školiteľ. Čo sa týka, môj výskum nie je moc popularizovateľný, je to numerika alebo numerické metódy založené na metodách tenzorových sietí. Tenzorové siete sú také akože geometrické siete, ktoré majú akoby reprezentovať kvantový stav a dá sa nimi akoby manipulovať takým spôsobom, že o mnoho jednoduchším spôsobom, ako by sme manipulovali kvantovým stavom zapísané normálne akože matematicky štandardne. Máme nejaké výhody a nimi simulujeme aj teda konkrétne
klasické systémy, ktoré nemajú nejaké fázové prechody, také veci. Myslím, že v tom popise som mal, že entagovaná entropia, ak si spomínam, no tak to iba proste veličina, ktorá by že akože measure ako miera, je to nejaká miera kvantového previazania, je to jedna z veličín, ktorú vieme skúmať pomocou našej metódy. No. Dobre, zdravím, ahojte, môj Andrej Gendiar. Tenzorové siete, to máte tu spomenul, je to taká teoretická vec, ktorá ťažko je ukázateľná, ale keď som chodil po stredných školách alebo základných školách, vždy sa snažil niečo popularizovať z tej vedy, tak je asi to, že kam ma vlastne tie tenzorové siete dostane. Lebo to, čo ma fascinovalo, bolo, že nesimulovať s nimi iba také jednoduché veci, ako sú jednotlivé rozmery priestor, ale ísť medzi priestory, hej. Znamená ukázať, že čo to je fraktál, znamená, že niečo, čo má dimenziu necelúčíselnú, tak to ich fascinovalo. Ďalšia vec je tuto, z čoho ma teraz momentálne máte veľkú hlavu, je, že my z tých tenzorov vieme urobiť také priestory, ktoré sú v podstate lokálne, to je dimenzionálne, v skutočnosti my prechádzame, ideme do 4., 5., 6. dimenzie, 3. je to nekonečný rozmer nejaký priestor. A dneska, keď som ukazoval nejakú takú počítačovú simuláciu, že ako by vyzeralo, keby sme sa my, našimi očami, 3D očami, pozerali do nekonečného rozmerného priestoru, ako by to vyzeralo. Ono to vyzerá ako 3D, keď sa vnoríme a ideme ten priestor, tak naozaj je to počítačová simulácia a stále lokálne to vidíme ako 3D, ale to, čo tady je na pozadí, to je tam obrovské množstvo možností. Takže ukázať deckám tie dimenzie, čo to je 2, 3, 4, 5 a viac rozmerný priestor. Tak ja sa ospravedlňujem, evidentne ja som bol o mnoho pesimistickejší, tak možno to dať. Sorry. A teraz budeš Matia, ktorý namiesto kociek, aby vybudoval nejakú kubickú štruktúru, máme rovnaké kocky a dávame akože kocku vedľa kocky, hej, a vytvoríme trojrozmerný priestor, tak on dostal futbalové lopty, čo sú 12 steny z 5 uholníkov a on ich takto dáva akože ako kocky dohromady. Hej. V každom bode je 8 tých 12 stenov. A zase v každom rohu je 8-12 stenov. Proste to je tak dokrivený priestor, že lokálne je 3D, ale už sú ďalej, že 4, 5, 6 rozmerný, už sa ide ďalej. Že ukázať deckám takéto niečo. To by mohlo byť celkom fajn. Nejaká simulácia, ako sa pozerá do viac ako trojrozmerného priestoru. To by mohlo byť zaujímavé. No a ešte ďalšia vec, čo ma teraz zaujíma posledné roky, je to, že tie tenzorové siete majú takú silu, že naozaj dokážu momentálne akože poraziť aj tie kvantové počítače, lebo tie kvantové počítače sa hovoria, že sú akože naozaj veľmi silné, ale keď majú aj 120 akože qubitov, tak my to naozaj numericky vieme nasimulovať a funguje to. Ale momentálne, aktuálne sa ukazuje ešte jedna veľmi zaujímavá vec, a je to nové, neviem, či ste o tom ešte počuli, alebo ešte nie. Momentálne sa ľudia zaujímajú o tom, že ako nasimulovať klasický bit pomocou kvantovej fyziky. A toto je ťažká úloha. Že ísť úplne opačným smerom, že použijeme klasickú mechaniku, kvantovú mechaniku, použijeme kvantovú mechaniku, použijeme tak, aby sme vedeli nasimulovať klasický bit. Inými slovami, že ako kvantovky urobiť klasický počítač. Nejakú jeho realizáciu, je to klasického bitu. A tak čo je úplne jednoduchá vec, vedieť sčítať na obyčajné bity, hej, 0 plus 0, 1, 0, teda 0 plus 0, 0, 0 plus 1 a tak ďalej. Ale pomocou základov kvantovej mechaniky. Momentálne toto asi pol roka, akože veľmi rezonuje vo svete, takéto niečo. Ako odsimulovať klasický počítač pomocou kvantovej mechaniky. Dá sa to triviálne, nie je to vôbec triviálne. Na aký úroveň to si... Takže to sú veci, ktorých sa A jak sa tie tenzorové siete stavajú akože v modeloch? To je... Čo to je? Ako nejaká matica, ktorá násobí... Akože pri jednoducho si predstavme, že ako konkrétny príklad, majme napríklad trampolínu, trampolína, ktorá je zložená z nejakých áno, tie sú nejako poprevezované. A vytvorí to nejaké štvorce. A teraz vidíme, že niekde sú ako uzly a niekde sú pásy. Teraz ten úzol je ako keby častica. Buď tam tá častica je, alebo nie, kvantová častica. Teraz tie pásy prepájajú jednotlivé uzly. A v tých pásoch je vlastne zakodovaný entanglement, alebo to previazanie kvantové. A teraz čo je to ten tenzor? No, ten tenzor bude v tomto prípade konkrétnom nejaký objekt, ktorý bude opisovať ten jeden vrchol, ten úzol,
A čas tých štyroch tých pásov, áno? A ja si idem teraz snažiť na to pospájať dohromady. Takže v tomto prípade tenzor bude štvorozmerný objekt, ktorý bude mať 4 nejaké stupne voľnosti. Keby tá trampolína bola trojuholníková, nie štvorcová, tak by sme mali tenzor, ktorý bude mať 6 indexov. Dobre? A pomocou tohto je vybudovať v podstate akýkoľvek systém. Či jednorozmerný, trojrozmerný a tak ďalej. Takže tá tenzorová sieť vždy simuluje ako keby interakčnú geometriu daného objektu. Veľmi jednoducho povedané, áno. A každý tenzor je buď tam je častica kvantová, alebo tam je častica, alebo prípadne to môže byť súbor nejakých kvantových častíc. Tak jednoduchšie poviem, tak obrazne, hej. Tak je to ako numerickú metódu, hej, z toho v podstate vyrábate potom. Prosím? No to je numerická metóda. A potom takto, keď pospájame tie tenzory, tak vlastne my takto vypočítame, alebo respektíve aproximujeme veľmi presne kvantový stav, napríklad základný stav, alebo prvý excitovaný stav. A tým, že vieme tú veľkosť, tú hrúbku tých spojov, hej, v tej trampolíne, voliť rôznu, hej, tak tým vieme zoslabovať alebo zesmiňovať entanglement. A samozrejme spresňovať tú novú funkciu kvantovú. Takže je to čisto nejaká numerická metóda, ktorá je veľmi presná. Ukazuje sa, že asi najpresnejšie sa to dá. OK. Áno, lepšie ako kvantové Monte Carlo, tak. Vlastne s Jarom robíme aj spolu, on založil taký podcast, volá sa, že Quantum Idei spolu s Jakubom Betinským, potom neskôr som sa aj ja pridal a niekedy tam rozoberáme aj filozofiu kvantovej fyziky. Jaro je biofyzik, ja nie som vyslovene odborník na kvantovú fyziku, študoval som matfyz iba rok, potom medicínu a teraz sa venujem neurovede. No ja som už mal asi pred, neviem, 2-3 rokmi prednášku v rámci Noci výskumníkov, a to o neurovede a o slobodnej vôli. A ono to trochu súvisí aj s kvantovou fyzikou, aj keď ide skôr, teraz nejde o hardcore fyziku, skôr ide o také špekulácie, ale zazdielam prezentáciu, uvidím, či to pôjde. OK. Čiže v podstate mal som prednášku a ak je záujem teda o nejaké prednášky, tak na túto tému slobodná vôľa, neuroveda a trochu to súvisí aj s kvantovou fyzikou. Okay. Toto je len výber nejakých 5 slajdov z prednášky, ale na začiatku vysvetľujem tým študentom alebo ľuďom, ktorí prídu, základnú anatómiu mozgu, z čoho sa skladá mozog, že tam niekoľko úrovní. No a spájam to teda s tými filozofickými otázkami, že či existuje alebo neexistuje slobodná vôľa, pretože na prvý pohľad by sa zdalo, že všetko je predeterminované neuronálnou aktivitou a že nejaký veľký priestor pre nejaké slobodné rozhodovanie nie je. A tiež to využívam ako príležitosť na vysvetľovanie toho, ako na úrovni neurovedy my modelujeme nervové bunky. To je vlastne aj súčasťou môjho výskumu. Vlastne ja som sa nepredstavil, moje meno je Peter Jedlička a ja som na univerzite v Gießene a tiež mám nejaké projekty aj vo Frankfurte. No a čo my robíme? Používame modely neuronálnych buniek a ono je to v podstate, inžinieri by to hneď poznali ako RC obvod a dá sa vysvetliť, že proste tá nervová bunka sa dá popísať matematicky ohmovým zákonom a do toho teraz nemusíme ísť do detailov, ale ono sa to dá celku jednoducho vysvetliť, že v podstate v membráne bunky sú rôzne jónové kanály, ktoré sa otvárajú, zatvárajú a tie sa dajú modelovať ako rezistory a tak ďalej. A potom vlastne tieto metódy, to sa dá nasimulovať na počítači, tie rovnice sa dajú riešiť numericky, dajú sa simulovať numericky v čase a v priestore. A keďže počítače sú čoraz rýchlejšie, tak dajú sa simulovať 10 000, 100 000, milióny takých buniek a existujú veľké projekty, možno poznáte Blue Brain, alebo potom to išlo do EU projektu Human Brain Project. A to je v podstate, sú to veľkoškálové modely,
ale ten základ je veľmi, veľmi podobný ako to, čo som ukázal, tie RC obvody a rovnice, na ktoré prišli už v 50. rokoch Hodgkin a Huxley a dostali za to Nobelovku. Tiež spomínam, že vieme modelovať aj anatómiu, 3D anatómiu nervových buniek, napríklad toto sú syntetické bunky. Na to existujú také veľmi jednoduché, elegantné algoritmy, ktoré vyvinul môj kolega a kamarát Hermann Kunz. Teraz tu nemám z toho video, ale potom v prednáške sa dajú ukázať tieto morfológie, sa dajú točiť 3D. Tu je to jednoduché, netreba mať 6D priestor, stačí 3D. A samozrejme treba vysvetliť ľuďom, že na počítači sa dá simulovať všetko na malej škále, veľkej škále, čo sa týka času, priestoru. Napríklad toto je simulácia pohybu jónov, chloridových jónov vo výbežku nervovej bunky. To len na ilustráciu, že dajú sa modelovať aj molekulárne procesy, aj keď my teda nejdeme do nejakých molekulárnych simulácií, ani nie do kvantových simulácií, to je zase o úroveň nižšie od tej úrovne, ktorú študujeme my. No a potom v tej prednáške robím taký skok k filozofii, že či teda je determinizmus, nie je determinizmus a fyzici vedia, že proste Laplaceov démon a väčšina tých interpretácií kvantovej fyziky sú skôr nedeterministické, takže dalo by sa argumentovať, že determinizmus je oslabený a že to sú v podstate je to prechod do tých filozofických otázok. No ale otázne je, že či tieto nedeterministické javy vôbec ovplyvňujú činnosť mozgu. A to je zatiaľ otvorená otázka a nepatrí to ani k mainstream neurovede. Je to aj taká, treba dať pozor, lebo všeličo sa šíri, všelijaké špekulatívne teórie, ale čo nie je až také špekulatívne sú nejaké myšlienky, že ako kvantové udalosti by mohli ovplyvniť dynamiku tých biologických neurónových sietí. A sú dva argumenty proti hypotéze kvantového mozgu, a to je aj to, čo Jaro Varchola, čo aj Jara zaujíma, a tiež mal na to jeden článok a myslím, že aj nejaký TED Talk. No, ja len veľmi, veľmi stručne zhrniem, že sú dva argumenty proti hypotéze kvantového mozgu. Jedna je, že neuronálne siete sú príliš veľké a kvantové efekty sa v nich vyrušia. A druhé je, že mozog je teplý a vlhké prostredie, ktoré zničí nejakú kvantovú koherenciu. Ale zaujímavé je, že existujú protiargumenty, ako efekt motýlieho krídla, že maličké fluktuácie v nelineárnych systémoch sa dajú zamplifikovať, zosilniť. A vieme, že mozog je veľmi, veľmi zašumený a ten šum paradoxne by sa mohol použiť na amplifikáciu, na nelineárnu amplifikáciu malých fluktuácií, možno aj kvantových. A druhá oblasť je veľmi zaujímavá. Nie je to úplne moja expertíza, ale niečo o tom viem a niečo sa o tom dá povedať. Je taký nový odbor v biológii, Quantum Biology sa to volá. Ešte je to stále veľmi, veľmi mladý odbor a veľmi experimentálny, ale boli články, ktoré sa snažili ukázať, že kvantové javy hrajú úlohu vo fotosyntéze, aj keď stále prebieha kontroverzná diskusia, že nakoľko tomu tak je a tak ďalej. Ale to je v podstate akoby odpoveď na ten druhý argument, že predsa len by tie netriviálne kvantové javy mohli mať nejaké efekty v mozgu. A je o tom aj kopa literatúry, aj keď toto už je staršia, ale to je zhruba, čo som vám chcel ukázať. Existujú aj fyzici, to majú radi, tieto teórie kvantového mozgu, ale biológovia zatiaľ im neuverili, čiže biológovia zatiaľ fyzikov ignorujú. Tu je príklad jedného fyzika, Werner Löwenstein, ktorý napísal knihu tiež niečo v zmysle kvantového mozgu. Čiže asi niečo takéto by som mohol ponúknuť. A vlastne aj Jaro Varchola, vlastne kvantová fyzika a prepojenie s filozofiou, s otázkami slobodnej vôle a s neurovedou. By som sa chcel opýtať, nedávno bol Roger Penrose mal nositeľ Nobelovej ceny za fyziku, mal nejaké vysvetlenia o tom, ako vedomie môže súvisieť s kvantovou mechanikou.
A hlavná otázka bola, ako zadefinovať vedomie, lebo to je taký filozofický pojem, a ako to uchopiť skrze nejaké prírodovedecké definície, Áno, že áno. tam nejaké, čo je schopnosť porozumenia, čo je schopnosť rozhodovania a tak ďalej. Či k tomu, či aj týmto sa nejak zaoberáte a či sú nejaké v tom nejaké nedávne pokroky, lebo to len tak okrajovo sledujem. Áno, je to súčasťou tej hypotézy kvantového mozgu. To je asi najslávnejšia verzia je od Penrosea a Hameroffa, ten ich tzv. Orchestrated Reduction, alebo ako sa to volá. Ako však Roger Penrose je nobelista, čiže všetka česť, ale ako v rámci biológie tie jeho teórie zatiaľ neboli vôbec akceptované, ale oni ich šíria veľmi s veľkým entuziasmom a všetko viažu na mikrotubuly. Mikrotubuly sú také proteínové štruktúry vo vnútri nervových buniek a oni to už 10 ročia majú túto teóriu, ale priame nejaké experimentálne dôkazy zatiaľ stále neexistujú, ale je to veľmi zaujímavá téma, veľmi atraktívna a Stuart Hameroff, ten stále, keď sa ho spýtate, že čo vysvetlí vedomie, tak on povie, že kvantové javy v mikrotubuloch. Ako on to tvrdí už dlho, stále tomu aj verí. Ja si myslím, že je to zložitejšie, že to nie je také jednoduché prepojiť na tú klasickú biológiu. A takisto téma vedomia. Vedomie sa podľa mňa dá celkom dobre definovať, akurát, že neexistuje nejaká definícia, na ktorej by sa všetci zhodli. A zase je to taká téma, ktorá veľmi letí. Teraz boli články v Nature Neuroscience, myslím, že v poslednom čísle, kde sa hádajú stúpenci jednej teórie vedomia, tá je taká viac príjmaná v neurovede, volá sa to, že IIT, Integrated Information Theory, a skritizovala ju celá skupina vedcov, nazvali sa sami seba, že IIT Concerned, a tí ich proste napadli, že to, čo šíria, je pseudoveda. A ono je to veľmi zaujímavá debata. Ja teda nesúhlasím s tým, že je to pseudoveda, ale tiež nemyslím, že tá otázka vedomia je vyriešená. Je to naďalej nevyriešená otázka a existuje veľa kontroverzných a zaujímavých debát k tomu. No, tam je to prepojenie na tú kvantovú mechaniku, že nerozumieme úplne presne kolapsu vlnovej funkcie, že čo sa tam stane, a ten Penrose práve prichádza s tým, že to môže byť niečo, čo má základ v nejakom rozhodovaní alebo tak. No ale vravím, pre mňa to je veľmi okrajová téma. Áno, ale je to ako zaujímavé, že on vlastne navrhuje novú fyziku, lebo keďže nerozumieme, čo je ten kolaps vlnovej funkcie a on si myslí, že tá kvantová teória nie je konečná a treba ju zmeniť, tak on vlastne on to spája s gravitáciou, takže v mozgu by dochádzalo k spojeniu gravitácie, čiže to je akože dosť šialená teória, ale nikto nevie, aká bude budúca fyzika. Ale inak ja by som s tým ale súhlasil v tom, že vedomie je niečo, čo sa nedá zredukovať na algoritmus, na výpočty. A to väčšinou aj v mojej prednáške spomínam, že proste zredukovať to. Čiže ja neverím, že ChatGPT alebo Large Language Models že vygenerujú nejaké vedomie. Ale to je môj názor. Tam sú tiež dva smery. Jeden vraví, že áno, druhý vraví, že nie. Presne. Sú to nejaké konzervatívne aj. Chcem sa akorát spýtať, že aký na to máte názor, ale hej. No ja som nekomputacionalista, takže ja si myslím, že computation prebieha aj v mozgu, ale nie je to dostatočná podmienka na vznik vedomia a tiež by to znamenalo, že tá slobodná vôľa by nemala moc priestor, lebo keby sa to dalo vyslovene strojmi vyrátať všetko, tak... Ale hovorím, no to už sú tie filozofické otázky. Čiže ja by som chcel zareagovať, že je to veľmi zaujímavé, ale že podľa mňa tam jedna vec nie je uchopená, že bez ohľadu, lebo akoby tú diskusiu ste postavili tak, že slobodná vôľa, ak je možné, že na úrovni toho mozgu budú nejaké kvantové efekty, hej, lebo to je nedeterminizmus, ak je nedeterminizmus, tak slobodná vôľa ok, ale že keď je deterministické, tak slobodná vôľa nie. Že tak je postavená tá logická štruktúra toho argumentu. Ale hlavne to dosť mysuje, akože dosť to mysuje to, že vlastne ako sa chápe ľudský skutok a ako sa chápe slobodná vôľa. Hej. Že podľa mňa je úplne, alebo inak to poviem, že je úplne irelevantné pre diskusiu o slobodnej vôle, či tie efekty alebo procesy v tom mozgu sú deterministické alebo nedeterministické. Hej. Že
Prvá vec, že aj bežne, aj vo filozofii ako action theory, čiže vo filozofii teórie ľudského skutku alebo filozofii slobodnej vôle, je slobodná vôľa prepájaná ako nejaká kapacita intelektu alebo kapacita človeka ísť za tým, teraz skutok je analyzovaný tak, že objekt skutku je niečo, čo mu intelekt predstaví ako hodné nasledovanie. Čiže inými slovami, skutok nie je vysvetľovaný len akoby zo začiatku nakoniec, že nejaké kauzálne procesy, že také chemické a biologické efekty a máme koniec, ale skutok sa dá akoby koherentne vysvetliť jedine akoby z hľadiska cieľu, kvôli ktorému niečo robí. Áno. Čiže vôbec tam nie sú tieto veci zahrnuté a druhá vec... Môžem do toho vstúpiť? Okay. Že, ono to s tým súvisí, lebo ten cieľ telos alebo teleológia, ja s tým úplne súhlasím, s tou definíciou, že to by malo byť súčasťou slobodnej vôle, lenže biológovia neznášajú teleológiu, alebo väčšina, povedia, že cieľ proste... Non-stop ich používajú, ale iba sa potom snažia akoby pragmaticky k teleológii pristupovať. To je druhá vec, ale funkcionalistické vysvetlenia sa používajú úplne non-stop aj pri vysvetlení toho, čo sú ja s tým súhlasím a existuje nová vlna v biológii, kde vyslovene teraz vychádzajú knihy o teleológii a napríklad aj vo Viedni, tam je inštitút Konrada Lorenza a ja s tým úplne, ten ich prístup sa mne nepáči, ale ten klasický starý prístup redukcionistický, že všetko zredukujeme na molekuly, tak tam samozrejme ten cieľ odíde preč. Ale čo by som ale polemizoval s vami je, že podľa mňa ten determinizmus a nedeterminizmus tam predsa len hrá úlohu, lebo ak by sme mali vyslovene determinizmus taký, že v čase Big Bangu tie začiatočné podmienky a fyzikálne zákony, ak by boli deterministické, takže všetko predurčujú, aj to, že my tu dnes sedíme, aj to, že ja v ďalšej vete poviem slovo jablko, takže to už sa dalo vyrátať v rámci Big Bangu, tak v takom svete moc nie je priestor pre slobodnú vôľu, aj keď kompatibilisti si myslia, že je. A to niekedy tiež mám súčasťou prednášky, že argumenty proti tomu kompatibilizmu. Ale to myslím, že som do tej prednášky, lebo to už sa dostávame do dosť technických vecí a nevždy je na to čas. Ale že podľa mňa, že aj napríklad v akademickej debate, že častokrát sa začína hovoriť teraz, že tá dilema medzi kompatibilizmom a nekompatibilizmom je akoby nesprávne položená. Že determinizmus, tak ako napríklad bol na konci, že takový determinizmus, tento problém determinizmu ste ho práve povedali, napríklad naformuloval Laplace, myslím, že niekedy na začiatku 19. storočia, tak má ako podľa mňa nesprávne uchopenie toho, čo sú fyzikálne zákony. Že on berie akoby, že determinizmus, tak ako je klasicky naformulovaný, berie, že fyzikálne zákony sú akoby ontologicky fundamentálnejšie ako nejaké kauzálne vlastnosti vecí, hej? Ale to je akoby naopak, že napríklad si zoberieme Newtonové zákony, hej, mechaniky, tak to nie je, že Newtonové zákony sú fundamentálne, ale oni sú akoby nejakým matematickým zhrnutím toho, nejakých akoby inherentných kauzálnych vlastností vecí, ktoré na seba navzájom reagujú, hej? Čiže to trošku akože prevracia akoby to prevracia nejaký konceptuálny pohľad na ten problém slobodnej vôle, že to nie je, že teraz tam niekde v éteri sú napísané tie fyzikálne zákony a oni diktujú, že ako sa veci budú dopredu diať. To je, že veci, ktoré majú nejaké kauzálne schopnosti príčinné, medzi sebou na seba navzájom pôsobia a v nejakých stabilných podmienkach vieme tými fyzikálnymi zákonmi zhrnúť. A inými slovami, čiže aj keď máme napríklad človek ako nejaký biologický organizmus, tak tiež má nejakú, toto je tiež často v biológii, že biologické organizmy, keď sa ich príčinné schopnosti a vlastnosti popisujú, tak sa popisujú len na úrovni celku. To je ten slogan, že celok je viac ako... Áno, fyzici by mohli povedať, že na čo, však v podstate človek je síce pekné priblíženie, ale v konečnom dôsledku všetko robia atómy. Ale ja teraz nechcem, podľa mňa nejde o to, aby sme my dvaja polemizovali. Mne sa zdá, že možno, že v rámci, ja vlastne neviem, že čo sa hľada, že či aj forma online prednášky alebo nejaké diskusie, ale napríklad, čo sme my tu vyvinuli, práve my dvaja, možno by bola zaujímavá diskusia, taká panelová 2-3 ľudí, alebo
neviem, ako ja som otvorený hoci čomu. V prvom rade ďakujem, že ste ma sem pozvali. Tak ja by som v skrátke zhrnul moju nejakú históriu. Tak ja som spravil si doktorát ešte na Slovensku v skupine Miroslava Grajcara na Matfize a mojou hlavnou témou bolo vyvinúť súpravodivé qubity z nového materiálu, ktorým bol molybden karbid a hlavný výsledok mojej dizertácie bolo, že sa to nedá. Takže a nedalo sa to kvôli istým efektom, ku ktorým dochádzalo v tomto type materiálu, z čoho bolo následne niekoľko pekných publikácií, kde sme pozorovali niektoré typy správania ako rozpad Cooperových párov, súpravodičí v istom magnetickom poli a tak ďalej a tak ďalej. Takže moja téma v dizertačnej práce sa potom aj zmenila, ale boli z toho veľmi zaujímavé výsledky. A potom počas toho som ešte navštevoval často Slovenskú akadémiu vied v Košiciach, kde pod vedením profesora Petra Samueliho sme robili veľmi zaujímavé experimenty, kde sme pozorovali hustotu stavov v týchto neusporiadaných súpravodičoch a porozumeli sme niektorému správaniu, vďaka čomu sa dajú potom robiť vysokoindukčné materiály, s ktorými pracoval napríklad tu na Marian, na ISP. No a potom ja som po po mojom doktoráte išiel tiež na ISP Austria v Klosterneuburgu, čo je pri Viedni, kde som už pracoval so súpravodivými qubitmi, kde môjim hlavným cieľom bolo už naozaj spraviť tie qubity. A bolo to ale zamerané skôr na dizajn ako na materiálovú fyziku. A hlavným výsledkom bolo, že sme navrhli a spravili a otestovali nový dizajn, tzv. Vacuum Gap Transform Qubit, kde bolo vďaka sofistikovanému dizajnu sa zabezpečilo, že elektrické pole v týchto súpravodivých qubitoch neinteraguje so stratovým materiálom, ktorého je substrát a všetká energia elektrického pola je uložená vo váku, preto sa to volalo vacuum gap. No a potom po postdoku som dostal ponuku z holandskej firmy a pracovať ako lead scientist, kde sme sa zamerali už na prepojenie kvantových počítačov pomocou kvantovej transdukcie, kde súpravodivé qubity, ktoré fungujú v mikrovlnnom spektre. Sme túto kvantovú informáciu previedli pomocou kvantového transducera alebo konvertora na optické spektrum, čím sa dá tá informácia ako keby vytiahnuť z zmiešavacieho refrigerátora, ktorý pracuje pri 10 milikelvinoch ku izbovým teplotám, pretože optické vlákna sú veľmi malostratové, čo sa nedá povedať o koaxiálnych kábloch, ktoré sú potrebné na prenos kvantovej informácie pomocou mikrovln. No a tam som pracoval skoro 2 roky a potom som sa nejak rozhodol vrátiť späť do akademického sveta a som sa vrátil do Viedne. Už nie na ten inštitút, kde som bol na mojom postdoku, ale už na Rakúsku akadémiu vied, kde momentálne pracujem na inštitúte, ktorý sa má skratku ICOQI, čo znamená Institute for Quantum Optics and Quantum Information. No a z hodou okolností pracujem tiež na tom inštitúte, kde som bol predtým, pretože tam máme vysoko čisté priestory, kde sa dajú, Marian by o tom vedel rozprávať, tiež, kde sa dajú robiť tieto kvantové nanoštruktúry a momentálne hlavným cieľom je použiť tieto súpravodivé qubity, okrem ich primárnej aplikácie, čo je kvantové počítanie, na vysokocitlivé detektory, konkrétne detekciu gravitácie, keďže pracujem v skupine Markusa Aspelmayera, kde hlavnou domenou sú levitujúce častice vďaka súpravodivému diamagnetickému efektu a tým pádom, že tieto častice levitujú, ak sa zaizolujú voči vibráciám, tak sú veľmi citlivé na zmeny gravitačného poľa a čo sa prejaví na pohybe tejto levitujúcej mikrosféry a my sa práve pokúšame to detekovať formou mikrovln. Už máme nejaký prvý článok, sa nám podaril, kde sme to detekovali pomocou súpravodivého rezonátora a teraz by sme chceli to celé spraviť pomocou súpravodivých qubitov a tiež tento signál zosilniť pomocou parametrických
súpravodivých zosilňovačov a získať tak väčšiu citlivosť a vytvoriť taký súpravodivý gravimeter, ktorý môže rozlišiť gravitáciu na veľmi jemnej úrovni a potenciálne aj dosiahnuť nejaký gravitačný coupling na systém, ktorý je v kvantovom stave, ako ten súpravodivý qubit. A uvidieť, čo z toho vyjde, pretože tie experimenty gravitácie na tejto úrovni sú dosť neprebádané, takže tomu sa momentálne venujem. Tak skrátke. Ja som Mário Ziman, ja momentálne vediem tu na Fyzikálnom ústave toto centrum pre kvantovú informáciu, ešte stále tak voláme, a vlastne to je to, čo hlavne robíme. To, čo mňa osobne najviac zaujíma, sú vlastne ťažko povedať, čo robím teraz, to radšej nebudem hovoriť, ale to, čo ma najviac zaujíma, je vždycky, ja poviem takto, že sú to veci, ktorým vlastne nerozumiem, a to tej kvantovej fyzike je dosť veľa. A som myslel, že ma to bude vždy baviť veci, ktorým nerozumiem, a teraz som vo funkcii aj riaditeľa a tam je kopec veci, ktoré mi nerozumiem, a tie ma vôbec nebavia. Takže sú aj také oblasti, že nie je to úplne univerzálne pravidlo, čiže som mal jedno a som ho strátil, alebo také, že nejaké životné, čo ma baví. Takže to, čo ma teda najviac baví, tak sú práve také tie veci skôr z tej teórie. Ja som tiež teoretik, ako asi na väčšina z nás možno. Dobre, tak ja ďakujem za vaše postrehy a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem.